ahojte, tak máme tu raňajky druhého dňa na našom výlete v safari. Druhý deň sme išli na takýto výlet na autíčku, kde nám Ujo vyprával celý čas o zvieratkách, ktoré sme mohli vidieť. Aha. Napríklad takéhoto psa hienovitého a nejaké iné zvery, príšery, aj takéto nutrie. No ale musím byť trošku kritický. Ak prídete do tohto safari, radšej si zoberte vlastné autíčko a tým vlastným autíčkom choďte sa pozerať na tie zvieratka po safari, lebo toto bolo veľmi rýchlo, sme prešli od jedného zvieratku ku druhému, v podstate sme ani chvíľku sa nezastavili. A bolo to také veľmi, že sme hneď prefrčali cez tým parkom. Ja si myslím, že je lepšie ísť svojím vlastným autíčkom a lepšie si to užijete, takže to je také moje odporúčanie. Aha. Napríklad u levíkov sme boli asi tak 10 sekúnd, doslova do písmena, iba sme prešli okolo a vôbec sme ich nestihli vidieť. Toto je najlepší záber levíka. No a toto už je darček od opičáka, ktorý sa asi hneval na nejakých divákov, návštevníkov, ktorí mu kúkali do klietky. Títo opičáci sú veľmi pekní. Pozrite, ako papá ten jeden a ten druhý odpočíva. No a potom sme videli aj korytnačky, ale tí nám stihli utiecť tak rýchlo, išli nám do sorožca, ktorý ale nám ukazoval iba svoje pozadie. Videli sme aj tohto, jak sa to volá, ten, čo má ten dlhý jazyk a papá mravce, to bol mravčiar, neviete, deti? Napíšte mi do komentáru. No a potom sme si dali aj takéto modré dobroty, ktoré vôbec neboli nezdravé. No a potom sme videli hada, rybky, to bolo pekné, to bol taký domček, kde bolo akvárium a kde boli takéto zvieratka. Tento krokodil bol úžasný, lebo hneď odpočíval vedľa skla a mohli ste ho perfektne vidieť. Jaj, Mário, střediu. Tohto som sa úplne zlákol. Keď som to videl doteraz, neviem, či to nebolo umelé, lebo to tak vyzeralo, ale asi nie. Bolo tam veľa krokodílov a potom aj takýchto jašterov, to boli veľmi pekné, to sa nám páčilo. Toto by ma určite zožralo, to nie je ako Karol alebo Ludvík, to sú moji kamoši. Nice. Oh, nice. No potom sme videli takéto mačkovité šelmy, neviem ani ako sa to volá. To by vedela Zuzka. Zuzka, ako sa to volá? A Zúza teraz zase spí, viete, mačky furt spia celý deň. Netuším! A daj mi s tým pokoj! Dobre, Zuzka, tak spí. Spí ďalej. A potom sme videli nášho kamoša Feneka, čo je jedno kúzelné zviera s tak veľkými ušami, že musí počuť aj neviem čo. A potom sme si dali vegánsku sviečkovú a zase išli na korytnačku sa pozrieť. Toto mimochodom bola úžasná vec, lebo sme boli v tom domčeku, kde boli tie hmyz. A tam nám taký Ujo urobil prednášku, to sme si museli zaplatiť. To bolo super! Áno, to bolo super, lebo nám ukázal korytnačku, potom takýto pansier a potom tohto leguána, ktorý má nejaký zdravotný problém, on není taký vtipný od prírody, on má proste takú nejakú popletenú čelusť a mu trčí ten jazyk z papule, stále nevie ho strčiť dnu, chudáčik. No a potom sme videli týchto agami, alebo šmakali, alebo jak sa to volá, také... Tieto jašterice
sedeli vedľa seba? To je zajímavé. Aha. No a potom nám Ujo ukazoval ďalšiu jaštiricu. A potom sme pozerali sa na hadov. Elza dokonca si ho nehala omotať okolo ruky, tejto vôbec nevadilo, ona má rada hadov. Ako hýbe jazyčiskom. No tak poviem vám, že tento by ma určite zožral. Tento by sa so mnou vôbec nehral a hneď by ma zožral. A tento rovnako tak urobil by ham a bol by som zožratý. Prečo ma Zúza doteraz nedožrala, to je záhada. Občas sa to stane, že takéto vzťahy vznikajú. Yeah! Milé deti, toto je veľmi zaujímavé zvieratko, toto není ježko, ale volá sa to, že bodlín, to si vygooglite. Vyzerá to ako ježko, je to veľmi podobné ako ježko, ale je to niečo iné a býva to na stromoch a na stromoch si to robí hniezda. To je taký veľký rozdiel medzi ježkom a bodlínom, lebo ježko býva na zemi a bodlín chodí do stromov hore a tam si robí hniezda. A potom sme videli takéto tučňačiky, úplne na ne pálilo slnko, tak sme sa čudovali, či im není teplo, tu mali taký bazénik. Jaj, ale ide mi tá papula, už ma bolí. No, tučňačik, ale nie je taký tučný. No, potom sme sa prešli ďalej parkom, tam bola taká krásna fontána a takýto historický domčík. No a potom naše dievčatka išli na vláčik, trošku si zarušňovať vodiči cítiť, aby boli dobré rušňovodičky. Mimochodom, tu sa že natáčal nejaký seriál, neviem aký český, nejaký seriál rodinný, či čo. To nám hovoril ten Ujočo, ktorý zapínal a vypínal vláčik. Nice. Very nice. Nice. A toto je posledný záber druhého dňa na safari. Je to vtipné, že sme pozerali toľko zaujímavých zvieratiek, ale naše dievčatka sa tak aj tak najviac zalúbili do týchto kozičiek, ktoré mohli hladkať a krmiť. To bol pre ne najväčší zážitok. Nie nejaké exotické zvieratá, ale obyčajná kozička. Tak pápa, milé deťurence. Vidíme sa pri ďalšom poslednom videu zo safari. Pa, pa.